Časopis Týždeň, respektíve vydavateľstvo Vejpres, ktoré vydáva časopis Týždeň, sa rozhodlo, že okrem časopisu bude vydávať aj edíciu kníh, a to väčšinou knihy, z textov, ktoré vyšli v týždni v minulosti. A teda mne sa dostalo tej cti, že prvá knižka z tejto edície je knižka mojich textov z roku 2005, je ich asi 40, a potom ešte 10 z roku 2006. A čo mám o tom povedať? Akože tie texty v Týždni o vede boli taká zvláštnosť. Nevedeli sme, že či to bude fungovať, chceli sme to robiť, chcel som to ja robiť, aj Števo Hryb s tým súhlasil, inak písať o vede, než sa píše v časopisoch a v novinách. Ja som tam chcel písať o veciach, ktoré buď mi pripadajú zaujímavé a viem ich vysvetliť, alebo mi pripadajú zaujímavé, neviem ich vysvetliť, musím sa ich naučiť, ale tá otázka mi pripadá zaujímavá, alebo téma. A ešte som si myslel na seba taký bič alebo pomôcku, neviem čo skôr, že som tu písal vždy v takých sériách po 5 článkoch, vždy na nejakú tému, aby keď má taký nápad, že toto by som chcel povedať a viem 3 články, aby som si musel ďalšie 2 domyslieť k tomu, aby mi to vydržalo na dlhšie, aby som sa nevypísal dnes zo všetkého zaujímavého, čo viem. No a to sú tie články. Uvidíme, či to bude fungovať ako knižka, či to bude ľudí zaujímať, či sa to bude ľuďom páčiť. Ja sám keď som teda tú knižku pripravoval, tak som si tie veci musel znova prečítať, prípadne tam urobiť nejaké opravy. A ja sám som bol prekvapený, že som sa tam plno vecí dozvedel sám od seba, ktoré som už medzi tým zabudol, a prišlo mi to, že neľutujem ten čas, kedy som si to ja znova po sebe prečítal, tak uvidíme, či sa to bude páčiť aj nejakým iným ľuďom.